Takto. Posledné, čo je k dispozícii k zosmiešneniu voľby občanov, je zotrvačnosť vplyvu súkromných médií. Slovensko je v perfektnej situácii. Mali ste moc, peniaze, OČTK, agentov, mimovládky aj médiá. Mali ste všetko. A predsa ste potlačení a porazení, lepšie povedané, urazení. Zatlačení väčšinou. Nadávali ste nám a ponižovali nás napriek tomu, že my sme chceli len pochybovať a oponovať. No, pre zisk a moc to asi nebolo, pretože sme všetci na druhej strane strádali. Proste niekde sa to tak stalo, že pár osobností sa rozhodlo, že budú tvoriť v mediálnom priestore a postupne získali dominantný vplyv na slovenského občana v zrelom veku 35 a vyššie. Aké vyspelé by bolo povedať, že prepáčte, odteraz budeme objektívnejší, budeme pozývať aj protistranu. My sme protistranu pozývali, ale oni odmietli. Viete, čo mi vadí najviac? Že vy v podstate nikoho poriadne nepoznáte z tých, ktorých ohovárate. Ubližujete ľuďom, vrtate sa v ich súkromí a rozdeľujete rodiny. Pridávate v senzáciách, keď vidíte, že vplyv strachu upadá. Pridáte holé prsia, krv pod igelitom a zábery z dronu. Ja vám prajem úprimne pre výchovný aspekt obrovskú verejnú hanbu za to, že spôsobujete utrpenie ľudí. Denník N, SME, Aktuality, Markíza, Hospodárske noviny, Jojka, Teatry, Rádio Express, Fan Rádio, Pravda, Nový čas, Pluska, Topky, plus 1 deň, plus 7 dní, plus všetky dni a nakoniec ešte stále aj RTVS. Váš čas slávy sa chýli ku koncu. Zamestnávate aj mladých ľudí, ktorých klamete o význame a vplyve vašich subjektívnych postojov. Ublížili ste Slovensku a jednoduchým ľuďom, ktorí ešte nedohľadali ľudskejšie zdroje informácií. Ale my im v tom pomôžeme. Budeme ich informovať, kde nájdu rozhovory a upokojujúci prístup k chaosu vo svete. Prepustite prosím všetkých mladých ľudí z vašich rádií, redakcií a mimovládok. Cielene im ubližujete a my keď vidíme, ako vystrašene za nami utekajú s mikrofónmi a diktafónmi, je nám ich úprimne ľúto. Vy si naozaj myslíte, že vy sa zrazu otočíte a my zmeníme postoj? Vaši sponzori sa nikdy nezmenia, vy nebudete iní. Hľadajte si zamestnanie, kde nebudete ubližovať. Vy sa idete oháňať právom na informácie, veď práve občania majú právo na informácie, ktoré sa sami rozhodnú dohľadať. Naša scéna alternatívy je už tak obrovská, že vám ostáva už len jediné, vypnúť internet v celej Slovenskej republike. My poskytneme odpovede, ale nie vám. Kto nás bude sankcionovať za to, že neodpoviem Markíze? Nebuďte smiešni. Odpoviem divákom v televízii Slovan, v Infovojne, v ZVTV, v hlavných správach, hlavnom denníku, aj Danimu Kolárovi. Vám neodpoviem, pretože vy klamete. Od rána do večera. Ste klamári. Dlhodobo a pravdepodobne trvale. Nebudete mať sledovanosť a peniaze budete vyhadzovať do vetra. Ja ešte toto chcem povedať. Pán Šimečka, ústup, idú chlapi rozprávať. Chceš nás kontrolovať, ty? Veď my musíme najskôr skontrolovať vašu činnosť, kde sa stala chyba, že vám niekto dovolil klamať mladých ľudí o výhodách liberalizmu bez pevných pravidiel. Saskári, veď vás zaujíma iba ekonomika. Prosím vás, peniaze je najvyšší cieľ? Veď vy ste zničili všetko, na čom záleží. Rodiny, deti. Každý progresívec potrebuje láskavú a precíznu regresnú terapiu. Prosím vás, čo dobre nám Západ ukazuje? Čo tam vlastne ešte funguje? Banky kolabujú, ekonomiky kolabujú, po uliciach sa strieľa, ženy a deti sa vraždia, narastá kriminalita, národy sú obézne, imobilné, choré a poslúchajú na každé slovo skorumpované médiá, kde vystupujú skorumpovaní politici. Čo sa ťaháte na západ? Veď my sa neťaháme ani na východ. My sme tu v strede Európy, v srdci, malý bohabojný národ, ktorý chce cestovať a obchodovať, ponúkať rozum. Veď príde čas, keď budú oni opäť chodiť k nám sa učiť, ako má fungovať zdravotníctvo, školstvo, veda a ostatné. A vy mne idete tvrdiť, že som dezinformátor? S takouto rétorikou? Šimečka, ústup, teraz budú hovoriť chlapi. Kontrolovať si teraz môžeš lekvár špajzy a tváriť sa ako veľký politik. Nikto z nás nie je viac ani menej, ani ja. Ani ty, pani z hradu. S holou riťou sme prišli a s holou riťou odídeme. Nechali by sme tu spúšť, pokiaľ by Boh nevstúpil do srdca Slováka, ktorý si nakoniec dobre zvolil.
Všetci sme si rovní pred Bohom. A na záver. Nie sme dokonali, nie sme všetci skvelí rétori. Los ale padol na nás a my ideme pracovať. Mne jazvy nevadia. Mne vek nie je prekážkou a neporuším niť potomstva. Potomstvo tu ostane a ja sa budem raz porúčať. Nenechám im tu však prázdnu step. S láskou sa obraciam v poslednom trúbení mimovládkam, mainstreamu a pudovým politikom. Ustúpte, treba dať Slovensko do poriadku.